Prvý príklad. Nebudem sa zase venovať v tomto videu mojim oblastiam zájmu, to sa venujem v 5-dňovej výzve tradingovej alebo v ostatných mojich YouTubeových videách alebo v nasledujúcom videu, ktoré bude po tomto videu. Poďme sa ale pozrieť na footprint. Poďme sa pozrieť na to, čo sa tu reálne deje. Vidíme, že trh reagoval tu z nejakej oblasti a bol tam pekný short, pekný pokles, ale čo tu vidíme je to, že keď trh prišiel do tej oblasti zájmu, tak práve na tejto sviečke je zelená delta a pritom je to červená sviečka, uzavrela červeno. A to práve znamenalo to, že na tom strednom stĺpčeku nákupnom, na tých agresívnych nákupoch boli objednávky, buď ktoré tam išli okamžite do trhu, alebo tam boli nejaké buy stopy, čo môžu byť proste príkazy na prerazenie, na pokračovanie trhu, alebo obchodníci, ktorí mali stop lossy. A pritom na tej limitnej strane, na tej limitnej shortových objednávkach tam niekto proste stakoval takto, dával na seba objednávky a pohocoval všetky tie nákupy, ktoré boli tu hore. A práve preto táto sviečka je červená, ale má zelenú deltu. A to je tá absorpcia. Vidíme nepomer voči tvaru sviečky, smeru sviečky a delte.